Čauky, som po kine a išla som si niečo kúpiť do DM-ky a už asi tušite aj čo. Chcel som si kúpiť tento Essence a mám tu ešte aj jeden. Máme tu dokopy dva a je taká nevýhoda, že je len 1000 na celom svete, no ale budem sa snažiť o to, aby som ho dostala a poviem vám, ktorého by som chcela a ktorého nie. Tak chcela by som hlavne rúžového, potom takéhoto, neviem, je to taký rúžové-červený a potom fialového a Secret a zeleného by som nechcela. Ako neviem prečo, ale nechcem od zeleného. Dobre, tak poďme na to. Ja som také... Proste ja som sa jedine na to tešila. Kino bolo fantastické. To neviem otvoriť, ale nechcem si to skaziť. Krabičku si chcem nechať. Mám tu nejaké nožničky, alebo že si týmto takto rozrežem. Perečkom. Bože môj. No, aha. Bože môj. Toto je až za mesiac. To neviem otvoriť. Ja neviem, ale z tú krabičku nechcem skaziť. Mne sa to ľúbi, tá krabička. Počkajte chvíľu. Dobre, som tu. Otvorila som hneď obidve. A ktorým začnem? Neviem. Začnem týmto. To som nečakala. Je to takéto maličké. Tuto sa to otvára, ale nemám rada, keď sa tie sáčky otvárajú takto. Nemám to takto. Minútku, počkajte, neviem si to otvoriť. Mňa už šibne. Tak hneď spravíme aj toto. Krabičky. Neviem, čo na tých krabičkách pekné, ale mne sa to proste ľúbi. Mne to je také pekné. Takže idem to otvoriť. Ja som zabudla. No tak nedá sa to tak otvoriť. Nevadí. Oh my god. Je to fakt cool. Čo keď tam je bude ten Secret, alebo proste, ktorého nechcem. Nevadí. Ideme na to. Ale aj tu mi to nejde. To som taká. To nejde. Jestli mám zase pre nožničky. Prosím, že tu mám nožničky. Počkaj, mám tu tašku, mám tam nožnice. Mala by som tu mať nožnice. Mám. Ja som proste taká roztržitá. Ja som sa dosť teraz. Práve to nejde. Dobre. To je ten rúžový. Čo ti? To je tak pekné na ústach. To je ako pekné. Takto som to otvorila na hovno. Čo ti dáva? To je pekné. Mňa posere raz. Lebo viete, sú také limitky. Napríklad ja mám aj tu, čo boli vtedy takí, tí zajačikovia, čo sa tiež vypredali. Ja nemám lesk, ale mám rúž taký. Tu toho máte.
A ja mám inak takého macíka podobného. Tento je väčší. Mám maminu a tatina, hádam. Chcem mať tatina zeleného. A kto som takého istého, tak takto mi oči vypadnú. Budem nasratá. Jej, proste. Ja som presne tohto rúžového. Či to je fialový? To je fialový. Ja trúba. Jedeme na ďalšieho. A teraz to hádam otvorím. Dobre. Nemám takú na to silu. Dobre. Sú tu takí istí? Boha, na to nevidím. Ja mám týchto, ktorý som chcela. Dobre, tak toto je rúžový, ja som taká truba. A toto je fialový. Že? Boha. Ja som taká omg. To je takisto fajne. OMG. Ale prečo net secret? Mám ešte ďalších v aute. Že som si vybrala ešte jedného. Som mala troch. Som bojím, že by som dostal takého istého. Som si myslela, že to je taký istý. Ja som taká trúba. Najprv som povedala, že to je rúžový. To som povedala dobre. Bože, by som sa mohla na krabičku pozrieť podľa nožtikov. Ja trúbka. A inak, ako takto vidím na perách, tak je to akéže fakt pekné. Mne sa to dosť ľúbim. Si pripojím na kabelku. Toto vyhodíme. Ako ja som šťastná, pretože mi sa títo dvaja, taký favorite, proste tí dvaja sú takí spolu. Ja proste nenávidím, keď mám dosť takých istých. Ja proste, moja kamarátka dostala z Labubu, nie takýchto, lebo všetci to volajú Labubu. No ne všetci, ale proste je to podobné Labubu. Aj my, keď sme to predávali, tak povedali, že to je tak Labubu leskový. Tak povedali, že... tak ona dostala Secret a potom si kúpila ďalšieho a dostala Secret a bola nahnevaná. A má 4 Secretov. Má z Haverseed, z Makaron a potom z... jak sa to volá? Begin to Energy, tam má 2 tých secretov, akože ja som pýtala od nej jedna zo secreta, ale nechám ich, pretože kúpila si to ona a keďže jej to mamina platila, tak nechcem brať ako tak peniaze, viete, ja to myslím. A ja som proste šťastná. Proste mne sa to tak ľúbi. Proste títo úplne tak spolu pasujú. A ktorý sa mi úplne najviac týchto páčil, mám tak popravdicky poviem, oni sú úplne takí istí skoro. Popravdicky mne sa najviac páčil ten fialový. Inak ja som videla, ako vyzerajú tie Secret a akože tie Secret, to je mega pekné. Podľa mňa akože keď sa na toto takto pozrete, tak túto to máte také, keď to chytíte, tak je to také hladké, ako vaša pleť. No a keďže, keby ste dostali toho Secret, tak on je taký že ešte, ja neviem, ako keby lepidlo na tom bolo a tak uhladené, že nie je to také hladké. Ale ja som úplne... Sú také náušnice.
espresso. Kupujte, je to lacné. 3 eurá. Lacné. Mne to tatino kúpil. A kúpili dokopy... Ne 8. Počkaj. 7. Lebo týchto dvoch a potom... Počkaj, čo som sprostá? Ja neviem, ale buď 7, 6 alebo 5. Proste, počkaj, keď sa zase tak je to asi 5. Bože, to je jedno, ne? Proste, ja som mega šťastná. Mega. Mne tak úplne pasujú. Že napíšte napíšte do napíšte do komentárov, či chcete, aby som prehovorila tatina, dal by mi toho ešte tohto jedného, aby sme si otvorili. Napíšte do komentu a nezabudnite do toto like. Lebo ak mi dáte like a napíšete, jak sa voláte do komentárov, jak sa voláte na YouTube, ak natáčate, tak vám dám like a follow. Bye!